Ostatni dva končí poslední pretekárov v kategórii Rengokai. A nastúpi kategória Kobudo od 14 rokov. Long chlapci Šulka, Santaj, Musil, Dobolák, Kolčák, Kočiš. Tatami dva po ukončení finálového kola Rengokai. Nastúpi kategória Kobudo od 14 rokov. Long, Šulka, Santaj, Musil, Dobolák, Kolčák, Kočiš. Po kategórii Kobudo Short na tatami 4 Šimunová, Húrová, Somoláňová. Nastupí kategória družstva 6-9 rokov chlapci Slovan Doslov Šadá,